ešte nerozprávajte, detičky, už som to pustila. Pretože sme prváci, rozhodli sme sa, že príbeh dokončíme tak, že ho natočíme na kameru. Môžete počúvať. Mároško, nech sa páči. Že im ďalšie jedlo spravili z tých byliniek. Komu? Tých spávacích obroví. A on sa potom prebral? Druhýkrát, áno. Tak mu urobili druhýkrát. A čo potom? Dopovedz príbeh až do konca. A že znova chcel zjesť. A môžeš sa aj pohybovať, držíš hlavičky. Chcel to zjesť, on znova zaspal. Čo potom? Dopovedz rozprávku do konca. A potom znova. A potom? Veronika, neprikryvaj si to červené. A potom si možno, a potom už minuli tých byliniek a znova ich otravoval. A čo ďalej, keď ich otravoval? Ako to skončilo so Stárkou a Starenkou? Dopovedz do konca, ako sa tá rozprávka skončí. Že ich zjedol. Nakoniec tak, že Starčeka a Starenku zjedol, lebo tie byliny sa minuli. Čo potom? Lebo v rozprávke to končí vždy dobre. Viete, že dobro vždy zvíťazí. Láka, neleš. Kto potom Starčeka a Starenku z obrovho brucha vyslobodí? Musí to skončiť dobre. Zuzi alebo Maroško? No. Že prišiel poľovník a rozpáral mu brucho. Už nemohol, lebo Knobot nespal. Ale možno, že na chvíľu zaspal. Tak, keď v noci normálne spal, tak asi vtedy. Dobre. Zuzka, ako dopovieš príbeh, ty, Zuzi? Že trpaslík Pomaličky, pomaly, musíš kamerou. ich vyťahol a potom takú pásku robili pre obra. Čo urobili pre obra? Pásť, no. Veľkú jamu vykopali, obrovitánsku, a on do nej spadol a žili a šťastný. To bolo ťažké. Môže byť tak. Kto chce dokončiť príbeh ináč? Duško? Že im najprv všetko zjedol, potom si... Potom najprv im všetko zjedol, potom zase chcel a potom im zase všetko zjedol, uspávali, potom im došli tie uspávacie bylinky a obory potom zjedol a prišiel trpaslík a vyťahol ich z jeho brucha, pripravili nejaké pásce, aby spadol do tej jamy. To mohla byť taká veľká šnúra na jeho nohu, on ho potiahol a mohol do nej spadnúť. Tak by to skončilo. Kto chce ešte iný spôsob, uvidíme, ktorý bude najpodarenejší. Martinko, ty si to chcela ako ukončiť. Martinka. Tam ich zachránil ten škriatok a potom niečo dal tiež pascu a mohli dať otravu do jedla, ktoré mali. Mohli otráviť veci. Keby si to takto skončila, Martinko? Robili pastu a tam dali takú Si blízky. Veronika, a oni sa na tom potkali. Matúško? Pretože on tam tak prišiel ku tomu detkovi a z perenke a potom tam prišiel, on tam všetko zjedol. Môžete tam Potom aj inú prišiel postavičku zase ešte, môžete pridať nejakú do inú jaskyne. princezu. Alebo niekoho. A potom tam zase tak, toto zase tam prišiel a toto on už aj zjedol aj vlka, čo videl v lese. A potom už prišiel ku ním a zjedol potom už aj muchotrávku a potom sa otravil.
krásny koniec, Matúš. Toto sa mi páči. Skúste ešte ináč a možno to bude super. Môžete tam inú postavičku ešte pridať. Nejakého vodníka, nejaké zvierko. Krásne. Dušanko, super. Najprv pripravovali pasce, potom zjedol srnky, vlka, sliepky, všetko, čo mali. Dookola všetko požral. Potom otvoril strechu, zožral všetko, čo mali. Úplne všetko pred ním nechovali. Tak tomu nechutilo však. On chcel len jedlo. No, počkajte, ešte to musí nejak skončiť. Potom Vtáčik ešte so starenkou sa triasli a tak si želali. Potom zjedli a potom ich išiel vyťahnuť ten malý škriatoček. Potom utekali do chalúbky. Alebo ten škriat. A potom sa to skončilo tak, že už boli všetci zožratí, ale potom ich zase vyslobodil. A potom ho uspávali ďalej a ďalej, došli im všetky bylinky a všetko jedlo im došlo. Zjedol všetky huby, ktoré boli v lese. Všetko. A potom sa uspal muchotrávkou. Tak, to je taký podobný koniec, ale taký iný, kto ešte chce. Martinko, všetci, ktorí chcete, poviete, dobre? A ktorí krásne počúvajú, potom je veľké prekvapko. Potom mu nasypali všetky bylinky, niečo zaspal, všetky, čo mali. Obor zaspal.